Máme dobrú naladičku. Kamaráti, máme tu týždeň 50. 50 cent, som si spomenul teraz. Počujete to? In the cloud, na, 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 na. No ale čo to mám pred sebou? Kapustnička a teda už to všetci počujeme. Áno, počujete to? Počujete to? Jingle bells, Mariah Carey, všetko hrá. Kapustnička. Toto, keď mám na stole, tak to sú čisté Vianoce. Moje najobľúbenejšie jedlo ever je kapustnička od mamičky. Podobno vás čaká u nás papami. A ideme ďalej. Slepačí vývar. Takže máme tu čedarovú omačku, na ktorej si pekne sedia, vyvalujú sa zemiačky pečené, trhané hovädzie a trošku jalapeňo salsy, koriander. Zostaneme trošku ešte v takej Ázii, by som povedal, Indii až. Butter chicken, kuracie, jasminová rýža, límetka, koriander, jogurt, krása. No a ideme na tie poctivé klasické jedlá, ktorá máme. Pečenú bravčovú krkovičku, a kapusta červená, papamia, knedlík a trošku výpeku. Niečo máme pre vás samozrejme aj klasickú už týždennú pastu. Tentokrát sú to taglioliny s pečenou paradajkovou omačkou s cesnakom, konfitované sherry paradajky a stračitela bazálka. Stračitela sír samozrejme. No ale aj toto, keď vidím pekne na tanieri, krásne uložené. Zemiakový šalát, Vianoce sú tu už za chvíľočku. Máme klasické rybie file vyprážané a aby sme si to obzvláštnili, trošku sme si dali šafranového pečeného aioli na to. A máme tu samozrejme aj niečo dolče, sladučké a to sú dukatové buchtičky. Taký perníkový crumble máme na tom a sedia si krásne na vanilkovom kréme. Čo viac dodať? Pokoj a kľud, krásne Vianoce, príďte sa k nám zohriať, máme to tu už krásne vyzdobené. Ja vám prajem krásny týždeň a nestresujte, neberte sa vážne, usmievajte sa.